Je tu ďalší diel série anglicky znie tým, čaká nás tu sprievodca, treťou jednotkou v druhej sekcii. Budeme tu popisovať veci v kancelárii a hovoriť o trhoch. Kľúčové frázy. Popíšte veci v kancelárii. The desks in these offices are new. Písacie stoly v týchto kanceláriách sú nové. I can read your letter tomorrow. Váš dopis, váš list si môžem prečítať zajtra. Can I speak with you? Môžem hovoriť s vami? There are three meetings today. Dnes sú tri schôdzky. There is not enough paper in the printer. V tlačiarni nie je dostatok papieru. There. Alice is not my boss, but my colleague. Alica nie je moja šéfka, ale moja kolegyňa. Kľúčové frázy pre rozhovor o trhoch. Is there a farmer's market nearby? Je tu na blízko farmársky trh. They sell cheese here every Saturday. Každú sobotu tu predávajú syr. The potatoes look bad. Zemiaky vyzerajú zle. How much are 3 pounds of bananas? Koľko stoja 3 libry banánov? Can I buy these last oranges? Môžem si kúpiť tieto posledné pomaranče? I don't want to pay $4 for a small cucumber. Nechcem platiť 4 doláre za malú uhorku.